Ešte sa samozrejme ešte snažia niečo so zápasom urobiť. Dobre súboj Jala Svaru za brankou, je tam aj Kabáč a Ferení. No a opäť tam vidíme náznak šarvátky. Aj zhodené rukavice, tak aj bitka číslo 2. Ale veľmi rýchlo na konci Kabáč a Ferení. Aj súboj na ľade, samozrejme už aj predtým tam bolo avizované vylúčenie. A vidíme Kabáča a Ferenio. Ferenio aj s úsmevom na perách. Ja vedať, že Ferenio tam začal dobre masíroval. Už tam vidíme aj ďalší náznak. Čarvátky, Krajča, je tam aj Justin Lemke, Tamáši, Výhonsky. Takže je odprataný na striedačku. Tak tejto bitke sme predišli.